Seat Leon prvej generácie, vyrábaný v rokoch 1999 až 2006. Auto, ktoré v dobovej tlači nazvali ako Alfa Romeo od Volkswagen Group. No a my sa dneska pozrieme na to, či je to pravda. Notoricky známe auto. Podľa papierov je zaraďované ako auto strednej nižšej triedy. Avšak po troške bádania zistíme, že Volkswagen zamýšľal toto auto a akýsi prechod medzi Volkswagenom Golf, ktorý je nižšie, a Volkswagenom Passat, ktorý je vyššie. Sami musíte uznať, že auto pôsobí o mnoho dospelšie ako Golf, ale zase nie je tak veľkoryso ako Passat. Takisto sa dá hovoriť aj o tom dizajne, aj o veľkosti. Dizajn je podľa mňa veľmi nadčasový na tie roky. Tu dnes sa bavíme o dizajne, ktorý je podobný skôr roku 2003 alebo 2004, pretože už vidíme plne gulaté auto so začínajúcimi hranatými prvkami, ktoré sú súce pre 2000 roky. Avšak auto sa začalo robiť už v roku 1999 a sami musíte uznať, že ten dizajn na rok 99 vyzerá nadčasovo. Seat Leon vzhľadom na svoje dnešné ceny je ideálnym prvým autom pre začínajúcich šoférov, či už kvôli spotrebe, spoľahlivosti alebo komfortu. Taktiež cena je naozaj veľmi priateľná od 1000 eur do 3000 eur, čo je veľmi dobrá cena za auto, ktoré vám ponúkne takú veľkú hodnotu ako toto. Do Leonu prvej generácie sa dalo naozaj hlboké množstvo motorov. Začíname od nejakej 1.4, ktorá mala 55 kW, cez 3 motorizácie 1.9, 66 kW, 81 kW a 96 kW. A potom tu máme samozrejme množstvo benzínových motorov, až po vrcholnú VR6, ktorá sa dávala do Cupry s pohodom 4x4. Náš kus však dneska je klasický Leon 1.9 TDI, pôvodne 81 kW, ale ako to už býva zvykom pri týchto autách, je tam čip na 96 kW. Takže dnes sa pozrieme na náš Leon a uvidíme, či naozaj je auto súce názvu Alfa Romeo od Volkswagenu. Máme sa na čo tešiť. Poďme na to! That's the way I am. Yeah. De nieuwe Seat Leon. Jeden z jasných znakov, že Leon mierí určite vyššie ako Volkswagen Golf, je už len jeho dizajn, ktorý je naozaj vyhraný a veľmi nezameniteľný. Dizajn je naozaj veľmi originálny, avšak na našich cestách je obkúkaný, takže si už tak neuvedomíme, že toto auto je veľmi dizajnovo podarené. Jedna z dizajnových chuťoviek je určite predná časť, ktorá je veľmi agresívna, prižmúrená a krásne nadväzujúce mriežky na svetlá. Bočný profil na Seat Leon prvej generácie je taktiež veľmi príťažlivý. Naozaj by Leon pristalo, keby sa vyrábal aj ako trojdverová konfigurácia. Vďaka splivavému zadu vyzerá naozaj veľmi športovo a prisadnutie na ceste. Zadná časť taktiež veľmi charakteristická, veľké gulaté svetlá, väčšinou znak Seat a decentný spoiler na vrchu. Prvá vec, čo nás nepríjemne prekvapí v tomto interiéri, je zvuk dverí. Nepôsobí nejak terak draho a tiež nepôsobí moc príjemne. Ostatné veci v interiéri nás však potešia, či už ide o pekné budíky, pekný tvar palubovky, alebo naozaj veľmi veľa pekných detailov, ako napríklad pekne spracovaný klimatronik, príjemne vyzerajúci volant a sedadlá. V tomto kuse však sedadlá nie sú originál, sú tu z Golfu R32 taktiež ako volant, takže toto vám nebudem vedieť úplne presne povedať, ale veľmi farebne si pamätám sedadlá, ktoré tu boli pôvodne a volant taktiež. Volant je veľmi príjemný, či už tento 32-kový veľmi, ale aj obyčajný volant je veľmi príjemný. Taktiež sedadlá v obyčajnom Leone sú komfortné aj na dlhé cesty. Sú pevné, nie sú úplne najkomfortnejšie, čo sa dá povedať, ale určite sú hlboko komfortnejšie ako napríklad vo Fabii prvej generácie. Čo je naozaj šikovné, je tento odkladací priestor na poháre, kde viete dať plechovku a veľmi solidne vám ju drží. Všetky tlačítka sú väčšie, sú také gulačie po vzore Seatu, avšak to ešte nie je také gulaté peklo ako Leon 2. generácie alebo Ibiza 3. generácie. Veľkým plusom týchto aut je, že keď zoženiete bazárový kus, tak s veľkou pravdepodobnosťou nájdete kus s dobrou výbavou. Tento má výbavu aj na dnešnú dobu naozaj dobrú, či už digitálna klimatizácia, palubný počítač, 6 airbagov, elektrické okná vpredu a vzadu, posilovač je samozrejmosť, centrálna diaľku taktiež, lakťová opierka a naozaj vám tu nič veľmi nechýba. Tento konkrétny kus má aj vyhrievané sedadlá, ale tie sú však dorobané.
ale naozaj málo kedy sa vám stane, že by ste našli Leon napríklad bez klimatizácie alebo bez elektrických okien. Elektrické okná myslím boli štandard a klíma, tiež som ešte nenarazil na kus, ktorý by klimatizáciu nemal. Keď sme pri klimatroniku, je veľmi šikovný, pretože neviete si síce manuálne na ňom niečo urobiť, veľmi prehľadný, príjemný, ale keď napojíte jednotku VAC, tak naozaj v tom klimatroniku sa schová veľa šikovných funkcií, ako napríklad presná teplota oleja. Čo však pochváliť nemôžem je síce, že lakťová opierka sa tu nachádza, ale je po vzore Volkswagenov nepríjemne daná, že keď chcete radiť, tak máte ruku takto kostrbato. To naozaj v dobe Volkswagenu 2000 rokov a 90. tie lakťové opierky ničím nejako nevynikali, ale pochvala, že ju má. Veľa aut tej doby ich nemá. Čo si však môžete všimnúť na tomto Leone, že aj interiér je svetlý, teda krémový. Originál Leony krémový interiér nemohli mať, toto je dorábané z Toleda, čo je sedanová verzia od Leonu, ktorý bol trošku vyššie výbavou posunutý, či už farbami, výbavou alebo interiérom. Väčšinou tu nájdete buď čisto čierny, ktorý je veľmi pekný, alebo nie až tak pekný čierno-šedý, ktorý býva na základných verziách. Nič tu nejako extrémne nevrzga až na jednu jedinú vec, a to sú nie veľmi príjemne a ticho znejúce kľúčky na zatváranie dverí. S odkladacími priestormi to nie je žiadna sláva, nie je to nič strašné, jeden veľký sa nachádza tu. Jeden sa nám nachádza tuto pod lakťovou opierkou, taký maličký, čo je veľmi blbo vyriešené, sú odkladacie priestory vo dverách, ktoré sú naozaj malé, niečo podobné ako moja Impreza alebo moja Alfa Romeo. Odkladací priestor tu je väčší, príjemne sa otvára takým spomalenejším dojmom, je tu taký nešikovný odkladací priestor na poháre. A ďalej, čo tu máme, je ešte táto priehradka tu, do ktorej si môžete dať nejaké drobnosti, ale vždycky ich budete vidieť. Leon má pekne aj zrkadielka na vrchu, takže až máte priateľku, ktorá sa rada maluje, tak to využije. Priestoru je to tak akurát, aj pre väčšiu osobu by som povedal, predsa len je to auto strednej triedy, takže už niečo čakať od neho môžeme. Posed za volantom je v podstate priemerne dobrý. Nie je to nič, že by ste boli v úžase, ale naozaj to nie je žiadne trpenie. Pedále sú rozmiestnené v celku fajn, sú trošku natočené k pravej strane, ale nič strašné. Hĺbka nastavenia sedadiel tu nie je nejaká úžasná, môžete si nadstavovať operadlo zadné, dopredu dozadu, výšku sedáku a dopredu dozadu, čiže klasika. Volant je nastaviteľný len vo výške, teleskopicky k sebe a od seba si ho žiaľ neviete dať, ale to je klasika týchto rokov, takže nič prekvapujúce. Môžeme sa presunúť na zadné sedadlá. Takže, nastupovanie na zadné sedadlá v Seate Leon prvej generácie nie je žiadny úžasný zážitok. Musíte sa tu trošku poskladať, hlavne vaše nohy, a moc miesta tu na ne není. Ja meriam 181 cm a sedím za sebou. Taktiež veľa miesta tu uberajú tieto športové sedadlá, čiže keď sú tu klasické leoniacké sedadlá, je tu trošku viac miesta, ale nie je to nič úžasné, ale keď si to porovnáme s Golfom alebo napríklad aj Octaviou prvej generácie, tam tiež tie výsledky nie sú nejaké úžasné, takže je to primerané na svoju kategóriu, možno trošku menšie. Keď si sadnete sem a zistíte, že máte v ruke peňaženku a nechcete ju úplne držať po celý čas, do dverí si ju však neschováte, ale je tu toto šikovná lakťová opierka, ktorú keď si otvoríte, je tu nejaký priestor na vašu peňaženku. Nie každý Leon prichádza s lakťovou opierkou, takže na to treba myslieť. Pokiaľ nemáte, tak sa môžete spoľahnúť na jediný maličký odkladací priestor, ktorý je tu, a nepôsobí veľmi funkčne. Takže asi skončíte s telefónom a peňaženkou v rukách. Ďalej miesta na hlavy je tu celkom fajn. Dokážem sa oprieť, nie som tu úplne vystretý, ale v málo ktorom aute som vystretý. Na to, aká je kombinácia dizajnu, že strecha splýva dozadu, to nie je vôbec nejaké strašné. Ja mám 181 cm a mestím sa tu. Takže na to, že dizajn ukrojil z miesta nad hlavou, tak neukrojil príliš. Celkom fajn kompromis. Náš Leon, ktorý prešiel zahľaďovacím tuningom, sa za kufor otvára trošku komplikovanejšie. Originál by tu mal byť znak Seat, ktorý pekne naklopíte a otvoríte kufor, ale keďže Clear Style nepustí, tak tu znak nie je a musíme otvárať kufor komplikovane, napríklad cez stierač alebo cez medzeru. Keď kufor otvoríte, zistíme, že je tu klasické plato, ešte tu nie je roletka, a kufor keď otvoríme, zistíme, že je naozaj hlboký a priemerne veľký. Kufor je príjemne široký, nemá nejaké extrémne zahnuté vybrania, takže je celkom skladný. Avšak čo si všimneme, je naozaj vysoká nakladacia hrana. V piatok vám to asi tak nebude vadiť, keď prídete ku kufru a budete vyťahovať basu piv, ale v pondelok po prežurovanom víkende vám bude asi trošku vadiť, keď tam budete potrebovať vyložiť odtiaľ 50 kg balík cementu a budete sa musieť rôzne skláňať cez ten kufor a brať to.
Avšak nič strašné, čo však berie dizajn je samozrejme výška kufra, keďže zad je splývavý, tak je kufor naozaj 100% využiteľný len po túto hranu. Odtiaľto vyššie už sa kufor sklápa a moc nevyužite. Sedačky sú našťastie sklápacie, takže vám to urobí veľa miesta. Jeden z jasných znakov, že Leon mierí určite vyššie ako Volkswagen Golf, je už len jeho dizajn, ktorý je naozaj vyhraný a veľmi nezameniteľný. Dizajn je naozaj veľmi originálny, avšak na našich cestách je obkúkaný, takže si už tak neuvedomíme, že toto auto je veľmi dizajnovo podarené. Jedna z dizajnových chuťoviek je určite predná časť, ktorá je veľmi agresívna, prižmúrená a krásne nadväzujúce mriežky na svetlá. Celkovo bočný profil auta naozaj pripomína kupé. Naozaj by Leonu pristalo, keby sa vyrábal aj ako trojdverová varianta kvôli splývavému zadu. A o verzii Cupra s veľmi príťažlivým bodykitom sa tu nemusíme ani... Takže predtým ako začneme, vás chcem ešte raz upozorniť, že auto je teda načipované, takže nemá originálnych 81 kW, ale 96, čo sú bližšie k najsilnejšej dieselovej motorizácii, a taktiež newtonmetre nám poskočili, takže s tým treba rátať. Prvá vec, čo si všimneme, je, že odbrzďovanie nie je úplne najpríjemnejšie skrz lakťovú opierku, ale to nejde inak vyriešiť. A druhá vec, ktorú si všimneme pri stlačaní pedálu, teda konkrétne spojky, je, že pedále trošku nepríjemnejšie vibrujú do nôh. To je v podstate choroba starých dieselov, je to ich vlastnosť, treba sa s tým vyrovnať. Tuto je nedávno menená dvojhmota, takže v tej problém nebude, ale tento problém trasenia pedálov tu stále zostáva. Avšak pedály sú trošku gumovejšie, nie je to úplne presné a chirurgické stlačanie tých pedálov ako v niektorých autách, ale myslím si, že je to nadpriemerné. Ďalšia vec, ktorú si všimneme, je príjemný odpor od volantu, ktorý je tak akurát, má nejakú spätnú väzbu, ale nie je to nič zázračné s tou spätnou väzbou. Avšak odpor je veľmi príjemný, nie je preposilovaný a nie je ani príliš tvrdý. Ďalšiu vec, ktorú si všimneme, je radenie. Pre Volkswagen typicky v celku presné a s príjemnou odovzvou. Avšak nie je to čistá mechanickosť a presnosť a krátkosť, ako je zvykom u japonských aut. Avšak z aut bežných značiek je to určite nadpriemer. Na auta spomedzi bežných európskych značiek, čiže napríklad Peugeot, Citroën, je naozaj Volkswagen jedna z tých lepších značiek, čo sa týka radenia. Volant som už jedenkrát spomenul, aj jeho tuhosť, tá je veľmi príjemná, avšak spätná väzba nie je nejako bohviaká. Pokiaľ viem, tak tu je podvozok znížený, to je ďalšia vec, na ktorú som zabudol upozorniť. Podvozok je znížený, avšak si ho trošku pamätám, keď ešte znížený nebol, takže sa vám posnažím to približiť. S týmto zníženým podvozkom je auto naozaj veľmi isté na zakrutách, avšak čo mi na ňom vadí je akýsi určitý neodhad toho, kedy auto ešte chce zatáčať a kedy nie. Je to auto s ťažkým dieselovým motorom a vieme, že Volkswagen sa nikdy nejako pri bežných autách netrápil s rozložením váhy. Takže od auta je často cítiť váha na predok a pri zatáčaní je to cítiť. Čiže je len veľmi tenká hranica, kedy auto pekne zatáča a ide do šmiku. A s týmto zníženým podvozkom to nie je úplne čiteľné a riadenie tomu tiež nepomáha. Čiteľnosť toho riadenia nie je na nejakej vysokej úrovni. Ďalej môžeme poriešiť tuhosť karosérie, ktorá je tiež taká priemerná. V podstate nie je vyslovene mäkké to auto, necítite, že by sa krútilo na cestách, ale zase nie je v zakrute, keď ste do neho opretí 100% pevné. Ďalej, keď sme boli pri tom predku, ktorý je ťažší, tak mu ešte nepomáha jeho výkon. Toto auto trpí klasickým problémom silných predokoliek. Aj keď sa bavíme len o nejakých 130 koňoch, tak newtonmetre sú naozaj vysoké a ostrý nástup truba vie naozaj spôsobiť torque steer, čo je vlastne keď veľmi zrýchlite, tak kolesa radi prešmikujú a ešte keď veľmi zrýchlite v zakrute, tak vás prešmiknutím dokážu vytrhnúť trošku do protismeru. Na čo si treba určite dať pozor a hlavne na mokré. Naozaj to auto má svojich len 130 koní, má však vysoký počet newtonmetrov a treba sa aj na ňom naučiť jazdiť bezpečne. Keď sme pri tej bezpečnosti, Leon už naozaj patrí k bezpečnosťou autám bližším 2000 rokov než 90. Čiže nemusíte sa bať nejakej fatálnej zrážky. Toto auto už má nejaké bezpečnostné zóny, už bolo myslené na to, že auto má byť aj trošku bezpečné, nemá byť len papier ako väčšina aut z 90. rokov. Airbagy tu nájdeme, ABS tu nájdeme, takže v tomto prípade sme na tom dobre. Čo naozaj musím pochváliť je, že keď trávite čas v tomto aute, tak vám spestrí príjemne
audio systém, ktorý je na dobrej úrovni. Či už sa bavíme o autách európskych, ako napríklad Fiat, Citroën, Peugeot, alebo sa bavíme o autách japonských, ktoré naozaj zaostávajú v tejto dobe s audio sústavami, tak Volkswagen má audio sústavu tradične na dobrej úrovni. Takže vás určite potešia dobré reproduktory audio, hlavne spodná hranica básy je tu veľmi dobrá, vrchná hranica už trošku pokulháva, ale na auto z tejto doby je to naozaj dobrý výsledok. Čo vám ďalej spríjemní cestu v tomto aute je určite kvalitné odlučnenie. Auto je dobré odlučnenie od podvozku aj od aerodynamiky, čiže vás nečaká žiadne nepríjemné hlušenie. Auto síce nemá šestku, takže na nejakých diaľničných tempách dieselový hlučný motor určite počuť budete, ale odlučnenie ako také je naozaj dobrá úroveň. Čo je naozaj obrovskou výhodou tohto motora je jeho ťah a spotreba. Táto kombinácia robí z motoru 1.9 TDI milovaný motor, aj keď v dnešnej dobe už o ňom panujú nejaké tie vtipky, aj v podstate sa nedá hovoriť o nejakom čistom aute, keďže vieme, ako tie auta dymia, toto, ktoré nemá katalizátor, pretože turbo sa s nami rozlúčilo a katalizátor zobral so sebou, tak naozaj ťah a agresia toho motoru je fantastická a v pomere so spotrebou, ktorá pri tomto aute niekedy atakuje spotrebu 3,6 litra, ktorú dokáže dať, a pri bežnom jazdení sa bavíme o 4,6 litroch, čo je fantastická hodnota, a pri bláznivej jazde sa bavíme o 6 litrov, čiže spotreba je tu podobná bicyklu. Obrovskou výhodou je teda zaťah tohto auta. Naozaj predbiehacie manévry sú v ňom veľmi sebaisté a naozaj sa nebojíte predbiehať. Toto auto je veľmi isté pri predbiehacích manévroch, pretože po krátkom turbolágu vám nastúpi naozaj výkon a treba si dať pozor na to prehradnutie kolies na nízkej rýchlosti, pretože naozaj ten výkon to vie dokázať. Celkovo auto v zákrutách sa chová relatívne isto. Je však potrebné spomenúť, že auto má jednoduché zavesenie, takže vzadu nás nečaká žiadna viacprvková náprava, ale obyčajná vlečná, vpredu máme MacPherson, ale na to, ako je to auto jednoduché podvozkovo, tak naozaj pri tom bežnom, svižnejšom jazdení vás nečaká žiadne nepríjemné prekvapenie. Samozrejme, nie je to vyváženosť a komplikovanosť náprav ako Lexus, ale pre bežných užívateľov a mladých ľudí a hlavne ľudí, ktorí síce jazdia radi rýchlo, ale nejazdia ako Martin Vaculík alebo Martin Miller z MM Automotive, im naozaj nebude vadiť správanie tohto auta, vravím. Takže Leon naozaj zvláda byť veľmi komfortné auto, aj keď je veľmi dostupné, veľmi jednoduché, ale vie byť veľmi príjemné. Takže vravím, nástup turba, keď dáte plný plyn, tak vám z toho padne kamera, takže to je jasným dôkazom z toho, že to auto ten výkon má. Takže ten Newtonmeter zaberajú úplne okamžite a naozaj predbiehacie manévre sú príjemné. Nepotrebujete podraďovať do kopca, ten výkon je fakt dobrý. Ďalšiu vec, ktorú som zabudol spomenúť pri výbavách, je veľká výhoda, že často tieto auto mávajú tempomat. Naše má tiež tempomat a je to veľký pomocník, a kto raz tempomat zažil, už auto bez tempomatu nechce. Veľkou výhodou výkonu tohto auta nie je len jeho okamžitý záťah, ale taktiež aj tlak turba v spektre otáčok. Naozaj to auto začne od 1800 ťahať tým turbom až k výške 4000 otáčok a naozaj tie otáčky gradujú veľmi pekne a rýchlo. Dávanie medziplynov v tomto aute je tiež veľmi príjemná vec. Na to, že je to naftové auto, tak otáčky naozaj skáču veľmi pekne, takže vôbec nie je problém dávať nejaké pekné medziplyny aj na tomto dieselovom aute. Príjemnou vecou sú určite Newtonmetre, ktoré toto auto poháňajú aj pri veľmi nízkych otáčkach. Toto auto viete kľudne mať pri 1200 otáčkach na jemný plyn bez toho, aby sa trápilo a bez nejakých zbytočných vibrácií. Už ostatne ukážeme si výkon toho auta pri zrýchlení 0 na 100. Tam myslím si, že to hovorí jasne. Takže je potrebné spomenúť, že náš Leon má menené budíky a má budíky z Cupry, takže má inak ukazovatele. Však ukazateľ, ktorý vidíme tu, 80 km/h, tá bodka je 90, takže tipujem, že majiteľ bude vedieť presne, kde je stovka, takže podľa toho to vyrátame. Naše nahrávacie prístroje sú prilepené, takže by mohli ustať krútiaci moment tohto auta. 3, 2, 1. Stovka bude niekde teraz. Taktiež si môžeme skúsiť test pružnosti motoru. Toto bude presnejšie, pôjdeme z 50-ky, kde je bodka teraz, na 80-ku, kde je bodka potom. Takže máme zaradený tretí prevodový stupeň a máme jemne pod 2000 otáčok a dávame plný. Tak, turbo sa nám nafúkuje, turbo sa zobralo a sme na 90.
Zabudol som samozrejme spomenúť brzdy, čo býva Achillová pata na každom staršom aute, pretože až nejaká vec išla na moderných autách dopredu, tak sú to brzdy. Leon však s týmto taký problém nemá, má kotúče vpredu aj vzadu a síce viem si tu predstaviť určite lepšie brzdy, ale na to, že to nie je Cupra a ani Top Sport, tak tie brzdy nie sú nejaké tragické. Vedia celkom slušne toto auto zastaviť. Skúsime si aj brzdy. Filtrovanie nerovností, odliadnuť od toho, že auto je znížené, tak je v celku príjemné. Je to taký typický štýl Volkswagenu, tvrdšie, ale nie vyslovene tvrdé. Na pomery jednoduchosti náprav je filtrovanie v celku dobré, kde už však jednoduchosť náprav nenahráva do kariet, je zatáčanie cez rozbitú cestu, kedy zad odskakuje a nevie si s tým úplne poradiť. Pokiaľ chcete pri Leone prvej generácie zažiť stabilitu aj od zadnej nápravy, tak vám to dovolí asi len vrcholná verzia Cupra s pohonom 4x4, ktorá už má samozrejme viac prvkovú nápravu. Takže, vieme, že Seat Leon je pekným autom už po 4 generácie, aj keď tá druhá je trošku kontroverzná. Vieme, že Seat Leon je v celku fajn jazdiace auto už 4 generácie. Ale poďme si odpovedať na otázku, ktorú sme položili na začiatku. Môže si Seat Leon prvej generácie hovoriť Alfa Romeo od Volkswagenu? Áno a aj nie. Volkswagenu sa naozaj podarilo spraviť veľmi pekne a športovo vyzerajúce auto plné emócií s krásnym interiérom a hodnotným interiérom a dobrými jazdnými vlastnosťami. Ja by som povedal, že Seat Leon vieme porovnať s jeho konkurentom od Alfy, čiže Alfa Romeo 147 v nejakom dieselovom JTD prevedení. To si myslím, že to auto spĺňa. Ale porovnávať Leon s talianským umom, ktorý sa napríklad ukázal na Alfa Romeo 75, nie je úplne presné označenie. Takže odpoveďou je Seat Leon prvej generácie je Alfa Romeo od Volkswagenu, ale skôr Alfa Romeo 147, ktorú vyvíjal už Fiat, a nie taliansky Alfy 75, ktorú vyvíjala ešte samotná Alfa. Každopádne, ja vám toto auto viem len odporučiť, keďže má nízku spotrebu, zábavné jazdné vlastnosti, je komfortné, je príjemné, má kopu dostupných náhradných dielov, veľmi jednoducho sa upravuje, pretože diely, aj tuning diely sú úplne všade. A veľkou výhodou je to, že auto nevie hrdzavieť, pretože Volkswagen a antikorozná úprava hlavne pri Leone prvej generácie je na dosť dobrej úrovni. Určite veľkou výhodou je aj veľké fanúšikovské zastúpenie tohoto auta. Keď sa vám vyskytne nejaký problém a napíšete do facebookovej skupiny, tak nie je problém, aby vám viaceré ľudí odpísalo, čo je vlastne váš problém. Pokiaľ vám môžem dať ešte nejakú radu pri kúpe jazdenky, určite sa nebojte vyšších kilometrov. Je to motor 1.9 TDI, ktorý vydrží naozaj veľkú porciu kilometrov, ale myslím si, že s točeným kilometrom sa vyhnete veľmi ťažko. Ale pokiaľ bude na odometri naozaj pravých 330 000 km, tak sa naozaj nie je čoho bať. Ten motor nabeha kľudne raz toľko, pokiaľ sa o neho budete dobre starať a bolo o neho dobre starané.